Geoinformatika je velmi komplexní obor, říká Jakub Koníček, student oboru geoinformatika a kartografie v dalším podcastu Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci nazvaném Jak na přírodu. Jakub Koníček díky svému studiu procestoval skoro celou Evropu a podíval se také do Thajska. Je jedním z autorů mapové aplikace, která nabízí 8 zajímavých běžeckých a pěších tras v okolí Přírodovědecké fakulty. Proč si Jakub Koníček vybral právě geoinformatiku? Vybral som si ho preto, lebo na strednej škole ma najviac bavila geografia a počítače, teda informatika úplne nie, ale počítače hej. A nechcel som študovať iba samotnú geografiu. Keď som navštívil Olomouc na konzultačnom dni na katedre geoinformatiky, tak ma to hrozně zaujalo a podal jsem si přihlášku, dostal jsem se a tak jsem tu. Přírodovědeckou fakultu Univerzity Palackého ti někdo doporučil, nebo si ji vybral sám? Bola mi doporučená, či už na gymnáziu, ako na škole, už o nej vedeli, ale taktiež z rodiny som mal veľmi dobré odporúčanie a taktiež od kamarátov, ktorí boli vlastne z vyšších ročníkov a študovali tu. Tak som sa prišiel pozrieť do Olomouca a bola to láska na prvý pohľad. Musel si dělat přijímací zkoušky? Sranda je, že toto bola jediná škola, kde som robil prijímacie skúšky, ale musel som. Teraz na náš obor teda prijímačky nerobia, ale predtým to bolo z geografie a z matematiky. Byly těžké? No, myslel som si teda, že to bude horšie, hlavne tá matematika, ale zvládal som lepšie matematiku ako geografiu a to som z geografie robil olympiádu 4 roky na gymnáziu. V čem byla pro tebe ta příprava na ty zkoušky nejtěžší? Najťažšie bolo ani nepripravovať sa odborne na tie skúšky, ale pripravovať sa na to odísť do Olomouca, vlastně do České republiky zo Slovenska. Jak se zžíval s Olomoucí? Co jsi všechno musel udělat, než si vlastně začal studovat? Tak najprv musel som si vybrať kolej, pretože nechcel som si zo začiatku hľadať žiadne bývanie na priváte a nič podobného. Takže vybaviť si kolej, to bolo v podstate jednoduché na pár klikov na internete a kúpiť si jízdenku na vlak, pretože zo Slovenska jazdia priame vlaky v podstate, odkiaľ ja som tiež kúsok od Trenčína, tak sa dá za 2 hodky dostať, takže kúpiť si jízdenku na vlak, presťahovať sa na tú kolej a potom začať žiť. A to nebolo vôbec ťažké, pretože Olomouc to je v podstate študentské mesto, je tu všetko zariadené preto, aby si tu každý našiel, čo potrebuje, takže som sa mal lepšie ako doma. Bolo tam toho oveľa viac, ako my máme v našom meste. Z hľadiska tej výbavy, z hľadiska toho vyžitia, alebo keď som niečo potreboval, takže v tom nebol žiadny problém. No a potom začať žiť vysokoškolský život. Ten byl také jednodušší? No, na jednej strane jednodušší bol, hlavne z tej stránky, že som mal zrazu oveľa viac voľného času. Nikto po mne nič poriadne nechcel. Nikto to nevyžadoval, tak ako to je na stredných školách, že pokiaľ si nenapíšeš domácu úlohu, zostaneš po škole, dostaneš 5 alebo budeš pokarhaný. Keď proste nespravíš cvičenie, máš 0 bodov, alebo ho opravíš, neopravíš a ak ho neopravíš, tak zo školy letíš. Tak v tomto bolo možno ťažšie zorganizovať si ten vlastný čas a pripravovať sa do tej školy poriadne, aj keď nado mnou nikto nedrží takú tú pomyselnú palicu. V čem tě ten obor nejvíce zaujal? Konkrétne tá geoinformatika ma zaujala hlavne v tom, že všetko, čo sme sa učili teoreticky, takže to, čo sme sa učili, všetky poučky, všetky rôzne názvy alebo pojmy, tak všetko to sme pretavili do nejakej praxe. Vždy sme to nejak priamo aplikovali na počítačoch, robili na tom priamo cvičenia, niečo sme z toho vytvorili. A to ja práve mám rád a to som hľadal, aby tie moje znalosti boli nejako vo výsledku hmatateľné, niečomu pomohli alebo niečo sa z nich vytvorilo. Kdybys měl charakterizovat geoinformatiku, jak by to vypadalo? Geoinformatika je asi nejtěžší v tom, že je to hrozně komplexný obor. Nie je to iba taká jedna vec, ktorú keď sa naučím, tak ju viem a môžem ju robiť celý život. Ale tento obor sa naozaj stále mení, dá sa povedať každý mesiac je niečo nové a taktiež sa dá aplikovať do strašne veľa oblastí a je dôležité si vybrať práve tú jednu svoju vlastnú, jednu alebo viac, ktorá vás baví a práve na to sa špecializovať. A možno práve tento výber a tá špecializácia je to najťažšie a zároveň to najdôležitejšie na tej geoinformatike. Ty se zúčastnil několika soutěží, nejen v Olomouci, ale třeba v Ostravě, kde si byl úspěšný. Podarilo sa mi s mojou bakalárkou zájsť na niekoľko súťaží, konkrétne na Gisáčka, kde som to obhájil. A taktiež fakulta organizuje súťaž o cenu dekana, kde som sa tiež zúčastnil a taktiež som bol tam úspešný. A to myslím, že na geoinformatike je pomaly každý druhý, pretože tie naše práce sú naozaj praktické, sú naozaj vždycky dobré.
a je to aj vidieť vlastne v tom okolí a na takýchto súťažiach, na tých výsledkoch. Ty jsi pro Přírodovědeckou fakultu udělal i pěší a běžecké trasy okolo přírody, je to tak? Áno, vlastne s kamarátmi, respektíve s kolegami a spolužiakmi z katedry sme sa spojili a keďže nás baví behanie, tak sme využili naše znalosti a vytvorili takú interaktívnu mapovú aplikáciu, kde sme naklikali za pár trás, ktoré by mohli slúžiť vlastne aj ostatným, kde sa v Olomouci dá prebehnúť, aká je najlepšia trasa, keď chcete vidieť nejaké zaujímavé historické pamiatky. A vďaka podpore vlastne fakulty v rámci súťaže Hýčkejte svou prírodu, tak sme mohli túto aplikáciu zrealizovať a taktiež sme vytvorili pekný poster, ktorý je vlastne pred fakultou a každý študent si ho môže pozrieť a ísť si potom zabehať. Je důležité si v tom studentském životě provětrat hlavu? Ja osobne by som bez toho nemohol žiť, pretože ono postupom rokov sa toho kopí a kopí viac a je veľmi dôležité sa ísť vyvetrať, troška zresetovať a ten Olomouc je na to super, pretože v podstate nie je to obrovské mesto, takže je tu aj priestor na to, aby sa dalo zabehať, ísť na bicykel po rôznych cyklotrasách. Kúsok za mestom je krásny lesný park s veľmi veľa Nordic walking stezkami, kde sa dá ísť na turistiku alebo prípadne ísť na ten bicykel. Takže pre mňa je to rozhodne dôležité, je to naozaj super. Ty máš za sebou i nejaké skúsenosti na veletrzích? Áno, ja som sa vlastne už od druhého ročníka som začal propagovať nejako do štúdium na Prírodovedeckej fakulty a chodil som najprv na slovenské veletrhy a potom už aj na české a prezentovať vlastne univerzitu a geoinformatiku aj na školy. A to si myslím, že bolo veľmi, veľmi dôležité a som za to veľmi vďačný, pretože vďaka tomu som spoznal neuveriteľné množstvo ľudí, nielen vlastne z fakulty, ale aj mimo nej, učiteľov, žiakov, budúcich študentov. A to si myslím, že je jedna z tých najdôležitejších vecí, čo treba robiť na tej univerzite. Z toho pohľadu, keby ste nechodili prezentovať alebo nechodili na školy, ale dôležití sú tí ľudia, ktorých spoznáte počas toho štúdia, pretože v tejto finálnej fázi života už je to asi to najdôležitejšie a tie priateľstvá zostanú na celý život. A nikdy neviete, kedy sa vám niekto zíde v budúcom živote, či už pri hľadaní práce, či už v tom, čo budete potrebovať. Tak to je asi to najdôležitejšie na tej vysokej škole. Ty vyjíždíš i do zahraničí, je to tak? Áno, zrovna teraz som sa vrátil z Viedne. Chodím po rôznych vysokých školách. Vďaka letným školám na našej katedre som sa dostal napríklad do Bangkoku, do Slovinska, do Nemecka, kde som všade bol ešte. V Poľsku som bol, v Maďarsku, no skoro som sa dostal do celej Európy. A iba vďaka tomu, že som sa aktívne zapájal vlastne do tých nejakých mimoškolských aktivít. A jak se stalo, že se stala zaměstnancem Přírodovědecké fakulty? Stalo sa to tak, že som sa dostal na doktorát po dokončení štúdia a z toho to nejako vyplynulo. Pracujem teda pre fakultu, kde sa snažím vytvárať rôzne vizuály, rôzne materiály a brožúrky. Táto spolupráca vznikla na základe mojej diplomky, kde som vlastne vytvoril takú brožúru pre uchádzačov Prírodovedeckej fakulty, kde som im pomocou obrázkov, infografík jednoducho vysvetlil to, ako sa dá dostať na tú fakultu. A táto moja práca sa zapáčila a dostal som ponuku spolupracovať ďalej a tá trvá až do dnes. Poslouchali jste další podcast Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Dnes jsme vám představili Jakuba Koníčka, studenta oboru geoinformatika a kartografie. Pokud vás se tento obor zaujal, podívejte se na stránky study.prf.upol.cz.